Drahí piči a pičky v liehu, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Archanjel Gabriel a budem sa vám takto v pravidelných čítaniach a kázniach prihovárať každú nedeľu. Teda, ak mi to môj stav po sobotnejšej noci dovolí. Keďže sa naša cirkev rozrastá, bolo by dobré pre novoprichádzajúce ovečky pripomenúť pár základných vecí, ktoré musí každý svedok liehovov ovládať. Prvá vec, ste si už asi všimli, neoslovujeme sa medzi sebou bratia a sestry, ale piči a pičky. Aj ten, čo pije, je pič, takže logicky tá, čo pije, je pička. Evnalejista Peter ďalej píše aj to, že tí, čo ešte nepijú, sú predpiči, tí, čo pijú, sú piči a tí, čo už nepijú, sú popiči. Ďalšia taká základná vec je náš pozdrav. Ten znie: vypálen buď pán Liehus Spiritus. Odpovedá sa: doplna nalej. Má to aj takú skrátenú verziu, keď idete po ulici, vidíte suseda a zakričíte: vypálen, doplná. Taká základná vec, ktorá oddeľuje našu cirkev od iných cirkví, je to, že my príjmame iba pod jedným spôsobom. Iba to tekuté. Ale za to neobmedzujeme. Kto koľko ráči, nech sa páči. Naša veľká dogma hovorí, že kto negrcia, pije pod svoje možnosti. Samozrejme, že mocného Liehovu treba oslabovať každý deň, ale máme aj 3 naše najväčšie sviatky. To je 5.7. Etila a Metanola, Liehozvescov, ktorí nám doniesli Brajlovo písmo. Potom 15.9. 7-decovej pálenky Márie, Liehopáličky a patronky Slovenska a 1.11. všetkých zjetých. A na záver vám chcem ešte povedať, ako je to s pohrebmi v našej cirkvi. Ak sa vám podarí splniť si sen každého liehovistu a upijete sa na smrť, prosím vás, nenechávajte sa spáliť. Bežne nám volajú ľudia z krematórií, že naši veriaci horia aj 3-4 dni. Dokonca už chceli urobiť aj súťaž: moja mama horí dlhšie ako tvoja. Pite v mene Božom, drahí veriaci. Ako hovorí 10. prikázanie, požiadaj manželku blížneho svojho o like na našu stránku.